ask my friend Valera. Mám ďalšie video, dneska to bude z hry Schoolboy Ranovej. Určite nezabudnite dať like a odber, snažíme sa dosiahnuť 100 odberov do konca roka 2026, hej, do konca roka 2025, čo to mám. Takže môžeme ísť na to, budeme utekať zlým rodičom. A tak, ak sa odpadujem, ja sú to zase reklama. Nenávidím reklamy, ak aj vy nenávidíte reklamy. Napíšte do komentárov slovo reklama. I can't do what I don't like. I want to live freely. Ja viem. Neboj sa. Ak mi hodine, tak sa ospravedlňujem. Som po chlebe. Nie, tam není handra. Tam má byť handra. Prečo tam není handra? Mo. Neviem, čo som. Właśnie nie rozprawam, no nie ma co rozprawać. Teraz się mówię. I need to create a smoke screen. Tak, trochę. Właśnie. My sobie wypniemy ten baby statek, jak się to woła. No, teraz tam bude dym, a razem aj zohľa dnes soplexa. What did I tell you? Do your homework. Co się robiło na tyłu? Nie, no, że mnie... Co mnie tam zdało. Ale tak moja wina, że nie ma halucynacje. To jest tak. Nie zajdę tak, to jeden okon. To zajedź. Jeszcze co tu? Co to ma tak to jest? Do paliwo. Okej. Dobra, radziec. A już naszym układ właśnie potrzebujemy. Nie ubezpieczył spray, bo ja poznam taki lifehack. Że właśnie coś w chłodniczku. Zase ta reklama, ja tak nenávidím reklamy. Fakt ľudia, aj vy nenávidíte reklamy, napíšte do komentárov reklama. Takže ideme takto tu. Takže nepovedala. A ide. Vlastně nemá na čem tu išiel, bude som. Ja vlastne nič nemám.
to get in trouble. A kde nahněvá? How much longer? Tak. My chvilku pobudneme. Ale chvilku. Možná by vlastně stihla tě odjít. Ani aby nebyla v chodbe, ale možná to vidět. Tam nič není. Schoda. Napište mi jinak hodně i toho do komentářů nějaké vaše rády, které by som mohl, které by mi mohly pomoct. A už je nahněvaná. Takže můj plán je zkrátka, že ona keď sa až moc nahnevá, tak vlastně ona aj vyjde z té bránky a my vlastně můžeme jít z té bránky a utěct. Vezme tu. Budeme robiť aj, neviem prečo vrhalíte zvuky. Že keď... Jeď po desku. Som si nevšimol. Come on, get Zase to si mám it and make mobulovať. sure the floor shines. Si gambuloval. No neviem, som si to tak mám dať. A vám to chcem mopať sama. On má zamknutý pôl, tak neviem, to bude písať. A tam nemá zajít. Ne, nemôžem. Ale Andrej sa volá, tak napíšem do komentárov, že ako ho môžeme volať, ja ho budem volať, neviem, Pepa, Honza, neviem, Pepa, to mi jedno. Good job. Go to your room. I'll come check on you later. Dnes som ani zase reklama, tak nenávidím reklamy. Počkajte. Koľkokrát nás chytil? Dvakrát. Fúha, tak to máme poslednú šancu. Nekričí. Ešte nie. Tam nemôžeme ísť. Neviem,
že by si nemal nápovedu, bo neviem, čo mám robiť. To asi jediná vec, čo ma napadá, že budem chod vyzváňať a tak. Come on! Come on, come on, come on! Nefunguje. To je akože zvona vina zatím, vieš, no učil. To mám ešte takých dvakrát, trikrát, ešte párkrát a už pôjde, lebo teraz začala veľa. Máme kladivo a hento. Mne úplne stačí, keď získame takže sprej. Ale fakt, kedy už pôjde funka? Možno, že teraz, možno nejakých 2-3 krát, neviem, možno, asi, že by... Možno áno, možno nie. Ešte myslím, že ešte chvíľku, lebo už fakt je nahnevaná. To fakt nie je taká rýchlo, lebo koľko mega rýchlo, že vy toho od vás stihnete. Niekto mu píšu a stojí. No poď, mama, vrácam. Are you completely stupid? Continue. Bože, ale som sa nikdy nevšimol. Kde som mala akože vidieť? Ale ja fakt neviem, kde som mal akože vidieť. No fakt neviem. Takže asi uvidíme sa u ďalšieho videa. Ja neviem, ale to je fakt, ja neviem, ona nikdy tam nebola. A zrazu som sa otočil a zrazu začala hudba. Tak ja fakt neviem, že kde je. Ale fakt, že vôbec. Fúha, tak akože fakt. Možno sa uvidíme sa u ďalšieho videa. A zatiaľ čauky, ňauky. Som čau. Jebe mi kamošovky.